Fialovou bodkou sú pivnice, ktoré boli zástavbou narušené. Keď sa stavala pošta, tak sa tam prepadávali celé nákladné autá, tak to tam navždy zasypali. A tieto pivnice sú proste už zasypané, nedostupné. Predpoklad je taký, že viedla chodba, tie pivnice boli poprepájané tak, aby sa dostali pod terajší katolícky kostol, kde bolo ešte zvláštne opevnenie, ktorá bola ako citadela, kde v prípade dobytia nejakej časti mesta nepriateľom by sa práve tými pozemnými voľbami dostali až pod ten kostol. Ďalšie okrem pivnic boli ešte tajné chodby, ktoré viedli na Vartovku na Bzovský hrad. Ďalšie chodby, ktoré viedli až do Banskej Štiavnice. Ukážeme si, máme tam robenú takú štúdiu na takej mape, kde hľadal tie tajné chodby. My ich tiež sa snažíme hľadať a prepájať a ukážeme si, kde vlastne ako sú. A využívame tieto pivnice teda pre turistov aj pre obyvateľov mesta. A pretože dejiny ľudstva sú dejiny vojen, a Krupinu tieto vojny neobchádzali, tak sme tu urobili v tejto jednej pivnici spomienku na vojny, hlavne na druhú svetovú vojnu, kde ukazujeme straty na životoch z druhej svetovej vojny, kde vlastne ukazujeme to, že, ja si to skúsim dať takto, kde ukazujeme, že ako partizáni a vojaci s puškou v ruke zahynulo 24 Krupinčanov a vyše 200 Krupinčanov, ktorí zahynuli ako civilní obyvateľia, ktorí nemali s vojnou nič spoločného, ale boli obeťou nenávistnej propagandy voči židovskému a rómskému obyvateľstvu a nenávistnej propagandy voči niektorým politickým skupinám. A tak najviac obetí bolo obetí židovského obyvateľstva, kde vidíme deti, ktoré sa narodili v roku 1940. Boli v roku 1942 transportované do koncentračného tábora. Nikto z týchto sa viacej nevrátil. Máme tu takúto figurinku dievčatka, ktorá nám znázorňuje Lendelovú Judvitu Agnesu. To je toto dievčatko na obrázku, to je presne ona, ktorá bola so svojimi rodičmi zavraždená 14. decembra 1944. Doktor Lendel napriek tomu, že bol Žid, tak mal výnimku od prezidenta republiky, pretože bol lekár a aj slovenský štát potreboval vzdelaných lekárov, nemal ich dosť, tak dostal výnimku, mal svoju ordináciu v Čabradskom Vrbovku, kde vlastne až do povstania pôsobil. Po potlačení povstania, keď Nemci dobili Krupinu, odkázali vojaci a partizáni z Krupiny smerom do tých Čabradských hôr, pretože druhý ukrajinský front bol na Jipli 30 km od Krupiny. Zastavili sa za doktorom Lendelom a povedali mu: poďte s nami do hôr, za chvíľku tu bude Červená armáda, oslobodia nás. A on vravel: mne sa nemôže nič stať, mám výnimku od prezidenta republiky. Odišli partizáni, prišla 5. plná rota Hlinkovej gardy do Krupiny pod velením nadzvorníka Jozefa Nemsilu, to je tento pán, ktorí mali za úlohu jednak pochytať partizánov, vojakov, ktorí sa zúčastnili povstania, tých, ktorí podporovali Slovenské národné povstanie, a dokončiť genocídu židovského a rómskeho obyvateľstva. A tak pri jednej akcii v Cerové dostali udanie, že doktor Lendel ešte žije v Čabradskom Vrbovku, má tam aj dokonca má nejaký majetok, takže sa zastavili, zatkli ho celou rodinou, priviezli ho do Krupiny. Doktor Lendel napísal list služke, ktorá gardisti sa vrátili do Čabradského Vrbovku, vydala im 50 000 slovenských korún, nejaké zlato, nejaké šperky, ale pretože Hlinková garda mala dané nariadenie, že všetko, čo zrekvírujú, musia poslať na hlavné veliteľstvo Hlinkovej gardy do Bratislavy, lenže už bol december 1944, druhý ukrajinský front bol pri Šahách, postupne sa
dostával k Ďudinciam, kde boli vtedy maďarsko-slovenské hranice, tak sa rozhodli títo velitelia, že si tie veci nechajú. No a preto, aby nemali svedkov, tak potrebovali zavraždiť celú rodinu a všetkých, ktorí boli v tej dobe tu v Krupine s nimi vo väzení. A tak ich 14. decembra vyviezli 5 km od Krupiny na Horný Hostinec pod motorestom Hanišberg. Je pamätník, neviem, či chodíte odtiaľ smerom na Zvolen. No, to mi start ukazoval, to aj poznám. Tak tam boli zavraždení. A ešte, pretože ich potom v 50. rokoch niektorí chytili a súdili, tak vieme aj, ako to prebiehalo, že ich tam vyviezli, vyhodili ich z toho nákladného dopravného prostriedku, hnali ich k protitankovým priekopom, ktoré tam boli vykopané už za povstania. Oni vedeli, človek asi čaká, takže išli po skupinkách, najprv muži, potom ženy a nakoniec išla rodina doktora Lendela gardisti, pretože boli nervózni. Tak jeden z nich najprv zastrelil manželku doktora Lendela, potom jeden z tých gardistov rozbil tomu dievčatku pažbou pušku hlavu a až nakoniec zastrelili doktora Lendela a ostatných tých príslušníkov, ostatných tých, ktorí tam boli. Boli to ďalší Židia a Romovia, ktorých tam popravili. Rozprávame tento príbeh preto, že vojna je to najhoršie, čo nás môže stretnúť. A to, že vždycky najviac trpia tí, ktorí s tým nemajú nič spoločné a sú obeťami nenávistnej propagandy, ktorá nás aj dneska obklopuje. Mali by sme byť natoľko múdri, môžeme mať rôzny názor na svet, môžeme mať rôzne politické zameranie, ale už by sme nemali nikdy sa nechať vyprovokovať tak, ako sa nás snažia vyprovokovať proti sebe, že sa budeme nenávidieť, že budeme niekoho posielať do koncentračných táborov a už vôbec nemôžeme sa nechať vyprovokovať k tomu, aby sme niekomu dovolili, aby vraždil deti. Takže to je takéto memento, ktoré je stále, ktoré pre to ľudstvo platí a bude platiť ešte veľmi dlho. Máme nejaké veci ohľadne Slovenského národného povstania. To sú partizáni a vojaci, ktorí pôsobili v okolí Krupiny. Málo sa vie, že v okolí Krupiny pôsobila aj jednotka francúzskych partizánov, ktorí začínali Slovenské národné povstanie na Strečne. A vlastne tú vojenskú časť 18. oktobra Nemci dobili Krupinu. Ako poslední z Krupiny odchádzali francúzski partizáni kapitána de Lanourien, ktorí vlastne do poslednej chvíle bránili Krupinu. Máme tu aj nejaké mapy, to máme pripravené viacej menej pre deti. Tu sú ľudia, ktorí padli, nadporučík Ožvoldík, porčík Sokol a ďalší, ktorí padli, títo 1, 2, 3, 4, 5 padli pri Žibritove pri obrane Krupiny. Máme tu aj Krupinčanov, ktorí sa zúčastnili ako vojaci. Toto sú pri Podzámčoku, kde vlastne aj Krupinčania budovali obranu. Tak to sú krupinskí občania, ktorí tam budovali obranu. No, toto je veliteľstvo 3. taktickej skupiny, pod ktorú obrana Krupiny patrila. To sú také veci, ktoré vlastne máme pripravené pre deti základných a stredných škôl, aby trošku viacej poznali tú históriu. No, tu máme takúto tabulu, pretože v tomto dome nad nami býval Jozef Novotný, ktorý za vojny pôsobil v 30. bombardovacej peruti v Anglii. Zajímalo nás, ako sa tam vlastne dostal do Anglie. Napísal takú krátku brožúrku, kde opísal tie svoje skúsenosti. Takže Jozef Novotný vlastne sa prisťahoval do Krupiny tým, že si zobral dcéru majiteľov tohto domu. Boli to rodina, ktorá sa zaoberala obchodovaním s vínom. Tieto pivnice boli plné vína a mali svoju reštauráciu v Banskej Bystrici.
kde Jozef Novotný prišiel robiť ako čašníka, tam sa zoznámil s dcerou, vzali sa. No a po rozpade Prvej republiky, keď vznikol protektorát Čechy a Morava, slovenský štát, Jozef Novotný, pretože sa narodil na Morave, tak mal vzťahy s dôstojníkmi, ktorí boli repatriovaní do protektorátu a vytvorili ilegálnu organizáciu Zvaz národní revolúcie, ktorá pomáhala úteku dôstojníkov a politických činovníkov z protektorátu cez Slovensko, Maďarsko, ďalej cez Jugosláviu, Turecko do Sýrie, odkiaľ sa potom dostávali loďou do Francúzska. Cez tento dom prešlo 116 takýchto utečencov, ktorým pomohla tá ilegálna organizácia. Bola prezradená už v januári 1940, tým, že sem prišlo naraz 8, vždy chodil jeden, maximálne dvaja takíto utečenci. V tom januári 1940 ich prišlo naraz 8 z Brna. Jozef Novotný nebol doma zrovna v tej dobe, vedel o nich, povedal manželke ubytovať, nikam nepustiť, ale pretože to boli Brňáci, tak sa vybrali na námestie na pivo. Tam boli zatknutí, Jozef Novotný dostal za úlohu ich oslobodiť, prišiel ešte jeden pomocník, snažili sa ich nejakým spôsobom dostať z toho väzenia, ale stalo sa to, že v Krupine bol otvorený nový kultúrny dom a kino a asi po 10 dňoch všetci tí strážcovia z toho väzenia išli do kina, museli dávať nejaký veľký trhák. No a Jozef Novotný ich oslobodil, no ale že všetci vedeli, že v tom má prsty Jozef Novotný, tak bol zatknutý. Pomocou toho, že veliteľom toho väzenia bol jeho sused, tak ten ho pustil akože na toaletu a on utiekol po tej istej ceste, tak sa dostal do Francúzska a po obsadení Francúzska sa dostal do Anglicka, kde pôsobil ako mechanik v 311. bombardovacej peruti. Takže tu máme aj mená ľudí, ktorí mu pomáhali. Že v Badíne im pomohol farár, ktorý ich ukryl a pomohol im utiec aj tým 8, ktorí utiekli z tohto. No, poznáme históriu, lebo poznáme ľudí, ktorí ešte žijú, to znamená starky. Ale už príbehy, ako žili tí prastarky a praprastarky, už málo kto z nás pozná. Ani nás to veľmi nezaujíma, pretože to história ďaleká, už 80 rokov je veľa. Pre našu generáciu nie, pretože to boli naši otcovia, naši starí otcovia, ktorí sa to vykonali. Tak. Ale tu máme, vidíte tou fialovou, to má byť tajná chodba. My sa nachádzame teraz niekde tu, sa nachádzame. Tu vedie tajná chodba, ktorá by mala viesť na Vartovku, na Bzovík. Z druhej strany ďalšia práve pod všetky tie chodby sa stretávajú pod tým kostolom a ďalej to má viesť na Banskú Štiavnicu. To nakreslil a našiel jeden náš člen, ktorý je doktor a má nejaké také vlastnosti, že dokáže nachádzať duté priestory. No a my sa snažíme teda čas aspoň tej chodby nájsť, ukážem vám potom ďalej ako to funguje. No. Máme takto pripravené rôzne, pretože sa využívali, že nám niekto zobral aj rukavice z tohto, že sa využívali vlastne tieto pivnice aj po druhej svetovej vojny, za studenej vojny sa využívali ako protiatomové kryty. Tak, pôjdeme ďalej, pozor si dávajte na hlavu. Dobre, to sú vojny, ktoré sú najbližšie, ktoré najlepšie poznáme. Ja som bol vojak z povolania, my sme študovali vlastne všetky vojny, všetky operácie od staroveku, od punských vojen a tiež ma to samozrejme zaujíma, takže tomu sa snažím prísť na klop. Tak, a tu máme chodbu, tu to bolo takto zamurované, tie
chodby. Časom, ako sa menili majitelia, ako sa menili to, tak sa takto zamurovávali, aby si nechodili navzájom na víno, aby si nebrali veci. No a pani, ktorá nám prenajala túto pivnicu, tak vravela, že za týmto zamurovaním sa nachádza nejaká dlhá chodba. Tak sme si povedali, pretože to vychádza aj s tým nákresom, ktorý tam máme, že by to mohla byť časť tej chodby tajnej, ktorá vedla na tú Hartovku. A tak sme to začali rozoberať, ale bohužiaľ za tým sa nachádza ešte ďalšie zamurovanie. Vidíte? A proste nie sú ľudia, ktorí by nám pomáhali. Toto bolo takto zasypané. Tak postupne sa snažíme to, dúfam, že tento rok sa zase dostaneme o kúsok ďalej. A pokiaľ skutočne už za tým zamurovaním narazíme na tú chodbu, no proste sa budeme snažiť, pretože sme urobili sme georadarom výskum zo záhrady, ktorá je nad tým a skutočne tam nejaké duté priestory sú. Takže dúfame, že sa nám to podarí už tento rok otvoriť natoľko, aby sme sprístupnili ďalšie chodby a možno, že sa prepojíme aj s ďalšími pivnicami, tak aby sme mohli urobiť vlastne tú prechádzku skutočne tými pivnicami, aby sme nemuseli stále ísť po schodoch dolu a po schodoch hore. Tu máme ďalšiu takúto pivnicu. A tu máme pripravené, nechali sme tú mrežu. Boli tu žiaci, takí šiestáci, siedmaci, nebavilo ich to, nemali signál na telefón a strašne ich to nebavilo, tak hovorím, tak viete čo, chlapci, dievčatá, nebaví vás to, zavrieme vás tu, zamkneme, zasneme, zostanete po škole. No ale my chceme zostať po škole, Tak nakoniec sme to urobili tak, že sú moderné unikové hry. Tak sme vymysleli otázky z logiky, z matematiky a z dejepisu. Zámok na kódy, keď vylúštia alebo keď správne odpovedajú, tak sa dostanú, od tej doby tu neboli. Buď červené alebo biele, podľa toho, že aká vlastne je to odrod alebo krajina, skade. Ja sa len pozriem nejaký papier, mám to dal do čistých, toto sú trošku vinohrad a zúčastňuje sa hontianskeho súdku, rôzne námestie, ako vypadalo Malý ring. Tu máme aj Krupinské brány, ktoré boli zrúcané. Máme Južnú bránu, to je ako je Tesco, bola brána. Tu je Severná brána, to je ako je autobusová stanica, tak je Severná brána. Dve brány, tie boli zbúrané. Jedna bola 1906 zbúraná, tá severná, tá južná bola zbúraná 1929. Že neprechádzali tady nákladné auta, už boli veľké, tak to museli zbúrať. Takže takto to vypadalo. Ďalej máme výstavu obrázkov Krupiny. Jedna spolužiačka moja zo strednej školy učila výtvarnú výchavu a slovenčinu a kreslila takéto krásne obrázky. To pozerám tak. Ty sú krásne. Dcera je nadaná talentovaná v kreslení. No a Jana robí také tvárové umelecké. Z Krupiny, aby sme sa tiež pristali. Krásne. Tak je to tak, tu pôjdeme ďalej. To máme vlastne z hontianskeho súdku vystavené, ocenené zlaté víno Hontu. A tu máme vlastne výstavu tých vín, ktoré vyhrali v roku 2025. Suché, polosuché, rúžové, červené, proste takto to máme. Takto to máme rozostavené. Ako sa ľudia obliekali, ako pracovali vlastne z hontianských dedín. Dvorníky väčšinou máme, sebechleby,
Čo tu ešte máme? Hontianské Nemce, hontianské tesáre, tak tu máme takéto fotografie zo starých čias. Hontianské Nemce, dvorníky, tak. Ty krása. No. Také niečo. A z každej tej pivnice boli ešte robené takéto prieduchy, toto vedie až hore, tak aby teda bol zabezpečený prísun vzduchu do tých pivníc. Toto nám vedie do tej druhej pivnice, do tej druhej chodby, kde máme tie vína urobené. Tak. Takže takto to tu máme pripravené. Je to troška ešte pripomínam iná. No. Počas vietnamskej vojny boli Vietnamci proti Američanom, tak oni majú takéto Vietnamci vybudované tunely podzemné, niekoľko kilometrové lásko. No. A im sa vedia, ako prezývali Američania? Nie. Tunelové krysy. Jo. Jaký kraj má. Krásny. Ešte Maličký. ukážem bosorky Filipínek. Bosorky. Boli tu ľudia, ktorí hľadajú, nie bosorky, ale hľadajú, ako by som to povedal, Nejaké tie pozostatky, tie čierne náky a množstvo takého, nie? duchy, hľadači duchov tu boli. Paranormálni vyšetrovateľia. Ktorí tu boli, duchov. nepamätáte si, ktorí tu boli, či tu boli tí SGH, alebo ktorí... Mám to tam označené, budeme to vidieť. Tí boli u nás. A hľadali duchov. A dokonca našli. Dúfam, to vám to tam zastavím, až budú duchovia. Ty to povedali, že sledujem sem. Ja vlastne No, aj no. spolupracujem, ja lásko. Mhm. Kde bojíme s nimi. Vidíte, to je, tu sme boli. Týmto chytajú vlastne ako zvuky. No, takže sme ich tu mali tak. On mal dobré tieto videá, najmám teraz. Liga, prítomnosť Antikrás tam bola. Vlastne to elektromagnetický povod. Pivnica, v celej sme neboli, máme tam teraz zabitý ten vstup, ale tu sme chceli urobiť priechod, pretože tuto je pivnica, ktorá vedie vlastne až k hotelu Slovan. Tu je nejakých 150 metrov chodieb a tu je taký priechod a tu je spojovacia chodba, ktorá je o niečo nižšie. A tú spojovaciu chodbu nám zaplavilo a tým, že nám ju zaplavilo, tak sme museli čakať a ten majiteľ si to rozmyslel. Vidíte, tu je vstup do Slovanu, tu je taká pivnička, tak sme chceli, toto je tá cesta hlavná. Tu sme chceli spraviť prehliadkovú trasu, ktorú práve by sme končili, tu je to vidieť ešte lepšie, zastavím to. V tejto sme boli, a tu je vlastne vstup pod tým domom, drevený, kde sa prejde do pivnice a tu je taký priechod pod záhradou a tu je pivnica, ktorá vedie, toto je hotel Slovan. Tu sme chceli urobiť prehliadkovú trasu s tým, že tu je taká vinárnička, kde sme chceli teda posedieť a urobiť to záverečné posedenie. No ale majiteľ si to časom rozmyslel, takže nám to dal nám sem do toho priechodu, dal nám mrežu, takže to ani nechodíme. Takto chceme urobiť všetky tie pivnice, pretože tých pivníc je podstatne viacej.